Keď boli hollywoodski producenti a šéfovia obrých štúdií malicherní a krutí, zoslali na ľudstvo osud utrpenia v podobe nekvalitných komiksových filmových adaptácií. Len jeden človek sa odvážil vzoprieť ich moci, Jon Favreau. Tak nejak to asi mohlo byť. Za obrovský úspech Marvel Cinematic Universe vďačí už svojmu prvému filmu, ktorý bol Iron Man z roku 2008. Ten prakticky hneď po premiére vystrelil latku kvality a estetiky do vesmírnych výšok, vďaka čomu si vyslúžil aj dve samostatné pokračovania. Nečakaný spektákel pod režisérskou taktovkou Jona Favrea tak odštartoval nekonečnú cestu zdieľaného megavesmíru Marvel Cinematic Universe, ktorý filmové adaptácie komiksov vytiahol na pomyslné výslnie áčkových kinohitov. Ako býva zvykom aj u nekonečných filmových franšízach, čím vyššie vyletíš, tým strmší pád tvoju značku čaká. Práve v podobnom krči sa dnes zmieta práve aj spomínané MCU. Do akej miery je ale komiksovo-filmové univerzum aktuálne zaciklené v neprehľadnom guláši nešťastných scenaristických rozhodnutí, je kapitola pre samostatné video. Napriek tomu, v akom stave sa dnes MCU ocitlo, zapísalo sa do dejín popkultúry. Prišlo ako prvé s konceptom filmového vesmíru obrých rozmerov a potenciálom rásť. Išlo vesmír tak nekonečný, ako sú hlboké samotné archívy komiksových originálov. MCU tak vytiahol upadajúci žáner komiksoviek z bahna detinských filmových cirkusantských čísel, ktorí hrali hlavnú úlohu príuske latexové pseudokostýmy, spandex, hororová réžia a častokrát aj príšerné herectvo. Éra pred MCU sa tak niesla v duchu kurióznych filmových bizárov, ktorých môžeme poľahky naraziť na Davida Hasselhoffa v koži Nicka Furyho, japonského Spidermana po boku Megarobota, ale aj sci-fi o prerastenom vesmírnom káčerovi, či adaptáciu marvelackého rodinného striebra, ktorá je tak zlá, že sa vedenie štúdií pokusilo zničiť každú jej kópiu. Medzi najstarších marvelackých hrdinov a oficiálne prvého Avengera patrí Kapitán Amerika, ktorý v 40. rokoch na stránkach komiksov vznikol ako odpoveď na besnenie nemeckých nacistov a Adolfa Hitlera. Práve Kapitán sa tak stal predĺženou rukou Ameriky, ktorá sa nielen v komiksových zošitoch porátala s Hitlerovými prisluhovačmi. Nie sa tak čomu diviť, že prvá filmová adaptácia Rogersových dobrodružstiev vznikla ešte v čierno-bielom kabáte už v roku 1944 ako 15-dielny seriál. Ďalšia filmová inkarnácia Kapitána Ameriku na divákov čakala o takmer 30 rokov. V roku 1979 prišiel tak trochu neštandardný reštart príbehov Steva Rogersa, ktorý v ňom neslúžil v druhej svetovej vojne, ale je synom samotného kapitána. Alternatívna verzia Rogersa z roku 1979 nakoniec nastúpi do armády, no na boj so zločinom využíva bizarnú dodávku, ktorej ukrýva motorku vo farbách americkej vlajky. V modrých elastiákoch a s motorkárskou prilbou tak Rogers prikročil ešte k ďalšiemu kurióznemu módnemu doplnku, a to priesvitnému ikonickému štítu s hviezdou. Asi najznámejšou filmovou adaptáciou Kapitána, ktorá nepatrí do šuplíka so štítkom MCU, je nechválne známa verzia z roku 1990, kdež sa už Rogers postavil proti svojmu Nemezis s neprehliadnutelnou vizážou Red Skullovi. Napriek tomu, že táto verzia komiksového skautíka sa držala viac predlohy a dejovo tak pripomína napríklad príbeh prvého Avengera s Chrisom Evansom, nič to nemení na fakte, že išlo o absolútnu filmovú katastrofu. Bečka sa na režisérskej stoličke zhostil Albert Pyun, ktorý je známy najmä pre fanúšikov pokleslých filmových žánrov a ťažkotonážnych Bčiek ako Kyborg či Nemezis. Tak ako má DC na poli filmovej absurdity zastúpenie v seriáli Batman s Adamom Westom, svoje želiesko v ohni má aj Marvel. Vlajková loď vydavateľstva Spider-Man totiž nepreskočil zo stránok komiksov pavúčim skokom do filmu len začiatkom nového milénia. Peter Parker vo svojom modročervenom kostýme bol varený pečený na televíznych obrazovkách už v 70. rokoch a posledné roky sa stal podobným meme materiálom ako spomínané eskapády Adama Westa v netopierom kostýme. Televízny Spidey si tak pre seba uchmatol niekoľko epizód seriálu, ale aj filmových spracovaní. Kameňom úrazu agrokomiky vychádza z naivných praktických dobových efektov, ale najmä z faktu, že v kostýme bol reálny človek, ktorý sa snažil kopírovať akrobatické kúsky pavučieho muža z komiksového originálu. Bizárom samým o sebe je filmový skvost, ktorý sa zrodil v krajine vychádzajúceho slnka a marvelackým superhrdinom sa skôr len inšpiroval. Pavúčí muž v ikonickom kostýme vo filme z roku 1978 je síce hlavným protagonistom, no je zasadený do sveta a deja, ktorý s prapôvodným nápadom z pera Stana Leeho má pramálo spoločného. Skôr pripomína na Slovensku dobre známu sériu Power Rangers či klasické hity zo sveta kráľovnej monštier Godzilly. Shinji Todo hra pretekára Yakuya Yamashira, ktorému skríži cesty vesmírna loď Marveler a
A posledný preživší z planéty pavúk, Garia, ho pomocou krvnej transfúzie obdaruje superhrdinskými schopnosťami. Bizarnosť adaptácie, ktorá nešla okolo zdrojového materiálu ani len rýchlikom, ilustruje napríklad hláška samotného Spidermana, ktorého sa jedna z postav opýta, kto je, a pavúči muž diabolsky odpovedá: som emisár z pekla, Spiderman. Čo dodať? Asi len to, že spomínaný vesmírny koráb sa vie okrem iného premeniť na obrieho megarobota v štýle Transformerov a proti japonskému Spidermanovi bojuje hlavný záporák s veľavravným menom Profesor Monštrum. Ak sa ti meno šéfa organizácie SHIELD, známej z MCU, spája len s tvárou Samuela L. Jacksona, tak ťa možno prekvapí, že ho stvárnila v roku 1998 aj ikona 80. a 90. rokov, a to legendárny David Hasselhoff. Ex-plavčík z pobrežnej hliadky si prelepil oko ikonickou čiernou páskou, do kutiku úst napasoval poriadne rozžúvanú cigaru a svoje charakterové herectvo obmedzil na jednu jedinú vlastnosť, a to byť pekelne drsný. Namiesto cool akčňaku sa ale priprav na dvojhodinovú nálož cringe, ktorá sa pri solo sledovaní rovná mentálnej samovražde, no ako partyfilm k drinku určite obstojí. Za scenárom tohto spektáklu stojí meno známeho hollywoodského veterána Davida S. Goyera. Dávno pred Markom Ruffalom či Edwardom Nortonom patriacich do MCU, či Ericom Banom v nepodarenej adaptácii režisérskeho velikána Anga Leeho, Hulk poprvýkrát zažiaril už v 70. rokoch. No zabudni na CGI vymodelované zelené monštrum s výbuchmi hnevu. V televíznej sérii Incredible Hulk, ktorá odštartovala v roku 1977, vedca Bannera zahral Bill Bixby a jeho alter ego Hulka zase fitness hviezda Louis Ferrigno. Ten si neskôr po svojej televíznej kariére odskočil v sympatickej cameo úlohe v spomínanom Hulkovi s Edwardom Nortonom. Samotný Hulk zo 70. rokov síce nabral už úsmevnú dobovú patinu a Ferrinové hrubočízne zelené obočie, malatné pohyby či umelé vrčanie vyvolávajú na tvári úškrnok. Oproti ďalším bizarným pokusom adaptácia postavy komiksového Marvelu pôsobí, s nadnesením povedané, ako Oscarový materiál. Zatiaľ čo známa tímovka Avengers sa už dočkala dôstojnej adaptácie, ďalšia známa Marvel tímovka Fantastická štvorka je na poli filmovej adaptácie akoby prekliatá. Kým dvojica filmov o Fantastickej štvorke z ranných 2000 rokov má ako takú fanúšikovskú základňu, pár rokov po druhej časti sa značku snažil reštartovať nepodarený brak Fantastická štvorka pod taktovkou Josha Tranka. Veľa fanúšikov štvorky či Marvelu vo všeobecnosti ale netuší, že snahy o adaptovanie tímu na čele s mistrom Fantastikom sa viažu už do 90. rokov a stretli sa s kardinálnym neúspechom. A to až do tej miery, že film oficiálne nedorazil do kín a kopie snímky boli zničené. Odysea okolo tohto nepodareného kúsku začala v roku 1986, keď práva na Fantastickú štvorku odkúpil nemecký producent Bernd Eichinger. Ten ich so svojou spoločnosťou Constantin Films odkúpil za $250,000. Eichinger sa pokúsil film natočiť s rozpočtom $40 miliónov, čo sa mu nakoniec nepodarilo a snímka sa ocitla niekde na polceste k vývoju, a to zaseknutá v tzv. Vývojárskom pekle. Eichinger ale musel pristúpiť k ťažkej Sofínej voľbe. Práva mu totiž mohli prepadnúť a cesta, ako ich zachrániť, bolo natočiť za každú cenu film podľa Fantastickej štvorky. Eichinger pristúpil k výzve šalamúnsky. Nemecký producent oslovil majstra bečkovej filmárčiny Rogera Cormana, ktorý bol známy remeselník v stlačení rozpočtu na neuveriteľne minimálnu mieru. Eichinger tak poveril práve Cormana, aby dal dokopy adaptáciu štvorky s tak nízkym rozpočtom, ako to len šlo. Tvorcovia na čele s videoklipovým režisérom Olejom Sassonem sa tak dali do práce a ako spomínajú členovia štábu či herci, bola to naozaj pekelná jazda. Natáčalo sa tak napríklad v priestoroch, kde vozili potkany, a v šatniach to zase pre zmenu bolo zamorené mravcami a švábmi. Herci spomínali, že napriek katastrofálnej produkcii sa nakoniec tešili na premiéru filmu, pretože sa do snímky snažili dať kus svojho srdca a duše a priblížiť ho čo najviac k pôvodnému komiksu. K premiére ale oficiálne nedošlo. A to je napriek tomu, že bol hotový trailer, ktorý sa objavil na VHS kazetách iných filmov z produkcie Rogera Cormana. Verejnosť sa tak čoraz častejšie začala pýtať, prečo k premiére snímky nedošlo, a z filmu sa postupne stala hollywoodská legenda. Nakoniec sa verejnosť dopočula verzie pravdy v jednom z neskorších rozhovorov s Eichingerom. Ten priznal, že mu v čase premiéry Fantastickej štvorky zavolal výkonný riaditeľ Marvelu Avi Arad s tým, že preplatí Cormanovi a Eichingerovi náklady za film s tým,
že snímka nikdy neuzrie svetlo sveta. Keď sa spomenie meno kultového komiksového pomstiteľa Franka Castla, automaticky sa fanúšikom vynorí z pamäte seriálový Punisher z dielne streamovacej služby Netflix. Ten popri Daredevilovi svojho času valcoval rebríčky top seriálových komiksoviek. Málo kto si ale pri Punisherovi spomenie aj na Dolpha Lundgrena, ktorý síce popri Arnoldovi, Slyovi či Bruceovi hral skôr druhé herecké husle, ale taktiež sa zapísal filmovi ako Švéd, Univerzálny vojak či Rocky 4 do análov akčného žánru. Práve Lundgren v roku 1989 totiž stvárnil postavu slávneho komiksového samozvaného pomstiteľa. Ide o poriadne béčkovú jazdu, v ktorej mladučký Dolph ťažkotonážnym guľometom kosí po desiatkách nielen zástupy samurajov, ale aj mafiánskych hrdlorezov. Neskôr sa Frank Castle objavil ešte v ďalších dvoch filmových adaptáciách, a to Punisher z roku 2004 s Thomasom Janeom a o niečo brutálnejšom Punisherovi Warzone. Ako sa patrí, tak nakoniec poriadna čerešnička. George Lucas je známy najmä svojou hviezdnou ságou o Jedioch a Sithoch, no medzi pôvodnou a prequelovou trilógiou Hviezdnych vojen sa z Lucasovho produkčného portfólia vytiahol poriadny skvost. Catcher Howard je adaptáciou menej známeho komiksu taktiež z vydavateľského domu Marvelu a posledné roky už patrí oficiálne aj do MCU, keďže sa už vyskytol v malých úlohách v Strážcoch galaxie, ale aj v Avengers Endgame. No späť k Howardovi z roku 1986, ktorý ešte dodnes vyvoláva u divákov neisté úškrny a pocity hanby. Hlavným hrdinom snímky, ako hovorí názov, je humanoidný kačer Howard, ktorého interdimenzionálny tunel teleportuje do našej reality. V nej spozná spevačku Beverly, vedátora Phila zahraného Timom Robinsom a popri tom sa musí popasovať s monštrom prevteleným z alternatívneho vesmíru do jednej z postav. Film tak publikum šokoval absurdne šialeným príbehom, animatronickým káčerom, ale aj s nepokojivými erotickými scénami medzi Howardom a rockovou speváčkou. Šéf Marvel Studios a MCU Kevin Feige priznal, že do filmového univerza Marvelu práve vďaka vetviacemu sa multivesmíru môže patriť všetko s nálepkou Marvelu. Takže nie je vôbec nepravdepodobné, že raz na potulkách alternatívnymi vesmírmi kanonickí hrdinovia Marvel Cinematic Universe narazia napríklad na Hulka s výzažou Lua Ferrigna, Nicka, Davida Hazelhoffa Furyho, Spideyho s obrým robotom či známe tváre z prekliatej adaptácie Fantastickej štvorky.